Ahoj. Čau. Čau, čau. Ty sa tu odkiaľ bereš? Z domu. No ale, že čo robíš tu, na polícii? No, prišla som po kľúče. Kľúče? Petra ma poslala, vraj máš jej kľúče. Hej, no. Mala prísť ona. Ty si sa navonil? Ja? Nie, Julo. Julo tu bolo pred chvíľočkou a tak sa navonil, tak... Počkaj, ty si niečo plánoval s Petrou? Čo ťa do toho? Šimon, daj jej pokoj. Vydáva sa za Kriša a nie za teba. Kde je teraz? Neviem, doma. Doma? Dobre. No. Kam ideš?